Ja si myslím, že diváci si prišli v dnešnom zápase na svoje. Úvod zápasu patril nám. Mali sme dobre dve štandardné situácie, náznaky šanci. Domáci hrozili len po našich hrubých chybách. Hej, keď myslím, že v strede pola Kubo Ondira zbytočne stratil loptu a bola z toho veľká šanca. Na druhej strane my sme tiež si myslím, že v prvom polčase dobre kombinovali. Mali sme vynikajúce štandardné situácie, hlavne Horvát mal tam dobre dve hlavičky, ale nedal gól. Nakoniec, myslím, že po dlhom aute dali sme, by som povedal, taký šťastný gól, keď myslím, že Komiaty tam dobre sa pohyboval v priestore brany a otvoril skóre. Druhý polčas, musím priznať, máme problémy v strede poľa a to sa hneď prejavilo. Domáci prevzali iniciatívu, boli aktívnejší a aj z toho dôvodu prišli tie hrúbky, hej, tie žlté karty a potom následne aj červené. A ja len môžem chlapcom poďakovať, že hrať o dvoch menej a domáci mali neustálu prevahu. Dokonca nedali pokutový kop. Takže ja si myslím, že so šťastím, ale za tú bojovnosť v tomto zápase sme si možno víťazstvo zaslúžili. Škoda, lebo po predchádzajúcom víťazstve sme potrebovali doma body potvrdiť a vedeli sme, že s tou Lokomotívou nemáme dobrú konfrontáciu a vedeli sme, že je to behavé, dobré mužstvo. Bol som pozrieť ten zápas, ak hrali doma s Ružinou, tak v podstate urobili dve hrubé chyby, ktoré ich super postrestal. Posledne sme sa pripravovali, musím povedať, že super v úvode hrozil veľmi zo štandardiek, hlavne dlhé auty, tie nakopované lopty v porových situáciách. Nakoniec nám dal, dá sa povedať, po našej hrubej chybe gól. Vypracoval si aj nejaké šance. V prvom polčase si dovolím tvrdiť, že mal viac hry. V druhom polčase sme v podstate vsadili na jednu kartu. Pritlačili sme supera, vytvorili sme si dostatok gólových šanci, kde také v druhej lige sa musia premeniť. A škoda, zahodili sme ešte aj na to pokutový kop. Hostia boli vylúčení od dvoch hráčov. V podstate vybojovali. Ja chcem poblahoželať superovi k trom bodom, ale určite asi tá remiza by tomu zápasu minimálne svedčila viacej.